Tak čaute ľudia, natáčam môj bratanec Danko Hla. No a ideme hrať Brookhaven. No a veľmi sa teším, že ideme hrať Brookhaven, lebo je tam nový update s novým domčekom. Takže tu sa joinuje Dano. Potom meno mám Dodo. Čus. Čau. Si rád, že natáčaš so mnou videjko? Hej. Okej. Ty vole, piči. Dodo. Čo? Ukáž. Inferno. Na koho? Na Kenjiho. Yes to! Yes, konečne. Prepáčte ľudia, že som vyskol môj bratranec Pukanec TV. Zavínaš Pukanec TV, ty stal Inferno na Kenjiho. Tu si. Kde si Dodo? Tunak. Očkaj, musím túto ťatku nech ide preč. Ja si idem dať jedno auto pekné. Poďme s tebou. Kde si? Počkať. Počkaj, ešte to som vyriešiť. Kvak. Ideme boď, Dano. Hlavne je, že... Musím to s tým Mojkom vyriešiť. OK, ja si dám mobil. No, kde si? Či nie, ja si dám foťak. A ideme. Dám si foťák a to je zatiaľ všetko. OK, môžeme ísť. Idem nám vybrať taký domek. A dneska bude ešte aj druhé video, lebo chcem aj s druhým youtuberom Pukancom TV si zahrať. Jeho ID vám neukážem. Môžeš im ukázať. Fakt chceš, aby ťa mali vo friendov ľudia, moji fanúšici? OK. Tak ja vám idem... Počkaj, ja som vystúpil. Tak, toto je domček. Nečudujte sa, prečo si to dávam do zelenej farby. Nečudujte sa. Áno. Dodo, poďme oproti sebe, hej? Čo? Ale ja som si dom... spravil. No tak ja budem bývať blízko teba, hej? Lebo bývaj so mnou, tam je veľa postelí dome. Ja budem bývať. Svoj dom. OK. Ja si idem moje auto zamknúť. Potom asi pôjdem za chvíľku na... počkajte ľudia, stop. Dobre, už ideme, ďalej. Mne sa nedá otvoriť. Vole, čo to je? Mrdník. Už sa mi dá otvoriť, poď. Nečudujte sa ľudia, ja mám troška rozflákaný mobil. Staň, čo to? OK, otvorím si ho. OK, otvoríme. Ľudia... Ideš ku mne? Víte. OK. A to správujem takým možno 5 minútové video na začiatok. Poď. Dodo, poď pre tvoj dom. Ty ideš bývať so mnou? Čuž. Ideš bývať so mnou? Ty máš tento pekný dom? Nie. Joj, ty si ten vedľa? Hej, toto je môj. OK. Poď. Kamo, máš pekný dom. Poďme. Kamo, pekný. Ja si to tu odfotím. Aby ja mám foťák. Daniel, kde si? Fotku. Stoj. Hotovo. Jezus. Ešte fotka. Fotka. Všetky to je príjemné. Rob tam také veci.
Čo ide robiť? Guys! Dobre, z každej pozícii fotku. Wow! Dobre. OK. Som dofočil. Ľudia, stopnem video na... Dole výťahom. OK, tak... Idem dole výťahom. Menší texty stepy, bolo by iba ja. Dobre. OK, tak daj dole. Daj tú šípku dole. A ja klikám nič. Čo, ty kde si išiel? Ty si ma poslal hore. Ja ti pošlem... Sa pošlem dole. Kamo! Čau. Ideme. A ideme hore. Kamo, ty máš modrý dom? Ja si ho prefarbím. Zostaň zatiaľ tu. Áno, červenú alebo oranžovú. Ja si ho prefarbím a prídem na chvíľač. A vieš, že to si môžeš aj tu. Ľudia, takže môžete dať odber Japučinovi, pozdravuje Pukanec. Dobre, ale ja tak ti tak ešte natáčam. Dano, si dal farbu? Lebo ja vidím stále modrú. Ja ti ukážem. Tak, a daj si hore, daj si hore, daj si Ja hore. si dám takúto modrú. OK, máš. OK, máš ju. Máš ju. A nedávaj si to dole na čiernu, lebo ti to potom preformí na čierno. Áno, oranžová! Tá je pekná. Pozri, aké sú tam pekné steny, keď máš oranžovú. Ja vidím. Kámo, to je luxus. A ty je vankúšeč oranžový. Ja mám oranžový klobúk dokonca. Ja, to je pekné. Ja si idem to... Tu? Kde si? Tu. Ja tu si sedí. Zapni telku. Klikni na ňu. Máme. Yes! Bože, to je dačo zamilované, to nechcem. To si vypol. Musíš klikať na šipky, keď... Áno, toto. To je dobré. Ja som istý. Zapni sa oheň. Ako je to? OK, ja idem pohľad... Áno, už si zapol oheň, OK. Tak ja idem pozerať. Ja si idem dať niečo na chrbát. Tung. Ja mám trojzubec. Dančo. Musíme ísť za koho... Dám si niečo na chrbát. OK, ja ťa idem odfotiť. Tak. OK. Ešte spredu. Kde je to blbosť? Z druhého boku. A teraz poslednú zo zadu. Tak. Mám ťa odvodeného totálne. Ľudia, akože maximálne to tu dáme na 11-minútové videjko. Nie, A viac. to sa ti bude strašne dlho nahrávať. Viac. Ale to sa mu bude, Maximálne do 10. Nie, daj viac. to sa mu bude dlho nahrávať. A teraz mám 8 minút. Ja nechápeš. OK, tak ľudia, Auto. budeme Kde musieť... si? Budeme... Už som zazmizoval. Ja? Hej, kde si? Ja som dole. Ľudia, budem musieť stopnúť video, lebo... Ale vyťahol? Musím stopnúť video, lebo idem na záchod. No rovno ho ukončím. Tak čaute ľudia! Uí!